Ahojte, tak poďme si vybieliť zúbky z Hello Coco. Takto vyzerá krabička, keď si otvoríte, máte tam niekoľko pásikov na vrchnú aj spodnú časť zúbkov. Máte tam takýto vzorkovník vašich zubov, kde si môžete priložiť, aké asi vaše zuby biele sú a ako ich viete docieliť rýchlym, bezpečným bielením, ktoré nedráždi ďasná. Je to veľmi účinné, pretože ak potrebujete rýchlo niekde očariť, tak si rýchlo vybielíme zubky. Ono to nie je úplne trvácne, ale je to proste SOS bielenie zubov, keď máte nejaké stretnutie, fotenie, točenie alebo máte rande, takže poďme si to vyskúšať a bielenie je veľmi bezpečné, to PAP technológia. No a ja idem bieliť zúbky. Ja teraz pôjdem preč, idem na návštevu, takže chcem mať pekné zuby, no a môžem si to kľudne dať do auta, ale tam si nebudem mať ako umyť zuby, takže si to urobíme teraz. Je to krásne vonia, sekundu, dáme si na spodné zúbky. Perfektne, takže teraz počkáme nejakých 20 minút, umiem si zuby, dáme si výsledok. Teraz pozerajte, hej, toto je proste wow efekt. Nádherné biele zúbky, ešte tie očaky, všetko krásne, bielulinké. Sú lesklé, sú úplne príjemné, takže je to bielenie, aby sme sa zbavili žltých škvrn, aby sme si veľmi jednoducho, rýchlo a efektívne vyčistili zúbky. Čiže zbavíme sa všetkých škvrn, mám ich krásne žiarivé a ja môžem ísť. A samozrejme máte zľavový kód LUCID20.